Nevidím dôvod vytvárať pred voľbami nejaké koalície, či už naľavo alebo napravo, pokiaľ strana má schopnosť osloviť voliča priamo. Ja si nemyslím, že akékoľvek spájanie môže byť synergiou, alebo že potom funguje 2 plus 2 sú 4. To niekde môže fungovať úplne kontraproduktívne a opačne. Takže aj na tej pravici to budeme veľmi pozorne sledovať, lebo nestačí len pozberať drobnosti do jedného celku a myslieť si, že z toho bude gigant. A tu si tiež neviem predstaviť, čo by to mal byť za národný blok, veď my sme všetci strany slovenské, my máme princíp aj národný, aj sociálny, aj hrdo sa hlásime k tomu, že sme Slováci, preto ja nevidím nejaký ten dôvod, prečo by sme sa mali spojiť a čo by to malo komu priniesť. Takže ja odporúčam, ja si samozrejme vypočujem tie argumenty, ale ja si stále myslím a som presvedčený, že Hlas ako nová strana, ktorá vznikla, je to nová strana, to my sme predsa neodišli a mnohí tisíci ľudí nových, ktorí predtým v politike neboli, neprišli do Hlasu preto, aby zase skončili v nejakom starom bloku alebo niečom. Potom by možno stratili tú motiváciu aj chuť vôbec v politike ďalej pokračovať. Preto Hlas určite nebude vytvárať pred voľbami žiadne koalície ani žiadne bloky, ale pôjde samostatne do volieb. A bude sa snažiť získať najlepší výsledok.